Výsledky 3. ročníka Tesco potravinovej zbierky nás veľmi potešili. Nie len, že sme získali nového charitatívneho partnera, ale hlavne môžeme skonštatovať, že naši zákazníci aj kolegovia po celom Slovensku prejavili nesmiernu ľudskosť a empatiu voči ľuďom v núdzi a pomohli charitatívnym organizáciám vyzbierať neuveriteľných 77 tón potravín a drogérie v hodnote 109 000 eur. Tak ako Tesco slúbilo na začiatku, túto hodnotu navýši o dodatočných 20% a pridáme tak k zbierke ešte ďalších 21 800 eur. Aj vďaka vám tak bude možné pripraviť neuveriteľných 192 500 porcií jedla. Srdečne vám ďakujeme. Veľmi nás teší štedrosť a empatia zákazníkov spoločnosti Tesco. Vďaka vašej veľkorysosti dokážeme pomôcť tisícom ľudí na celom Slovensku. Darované potraviny pomôžu prekonať ťažké zimné mesiace ľuďom v núdzi. Veríme, že táto spolupráca bude naďalej pokračovať a o rok sa opäť stretneme pri tejto dobrej veci. Ďakujeme. Sme útulok Resoty, zariadenie pre bezdomovcov, ktoré je asi najstaršie na Slovensku. Existujeme už 25 rokov, založil nás kňaz Anton Strholec. Sme spoločenstvo chudobných mužov bez domova s kapacitou asi 40 klientov. V súčasnosti toto zariadenie prevádzkuje Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Chcem sa poďakovať Tesku za každoročnú pravidelnú potravinovú pomoc pre našich klientov, ktorá nám vydrží na celý rok. Je pre nás veľmi fajn, že je tá pomoc potravinová rozmanitá, takže tie potraviny môžeme použiť aj ako vianočné darčeky. Aj teraz zanedlho na Mikulášsky večierok takisto sa z toho pečie, varí, pomáha ľuďom, ktorí sú u nás. Obyvatelia útulku pre bezdomovcov v Nitre aj my, pracovníci útulku, ďakujeme Slovenskej potravinovej banke za prídel, ktorý nám teraz pred Vianocami poskytli a taktiež veľmi pekne ďakujeme pracovníkom Teska, ktorí pre nás túto zbierku pripravili a tak pomohli ľuďom v ťažkej životnej situácii aspoň troška prežiť Vianočné sviatky tak, ako sa patrí. Chceli by sme poďakovať obchodnému reťazcu Tesco za to, že sme sa mohli zapojiť do potravinovej zbierky. Všetky vyzbierané potraviny poputujú do našich 3 zariadení, a to nocľahárne svätého Vincenta de Paul, útulku svätého Vincenta de Paul a útulku svätej Luzy de Marillac. Vďaka vyzbieraným potravinám budeme môcť pripraviť večere pre našich klientov, keďže napríklad nocľaháreň denne navštevuje zhruba 170 ľudí, takže určite tieto vyzbierané potraviny nám pomôžu k tomu, aby sme dokázali poskytnúť večeru všetkým týmto ľuďom. My sme stredisko Evangelickej diakonie, domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Šinná. Potravinová zbierka, ktorá bola pre nás poriadaná, nám veľmi dobre pomohla, pretože sme tieto potraviny, ktoré sme dostali, nám umožňujú ich využiť v našej kuchyni, nie len teraz, ale aj v blízkej budúcnosti, pretože tu varíme pre ľudí, ktorí sú tu umiestnení a je tu nepretržitá prevádzka. Týmto sa chcem poďakovať spoločnosti Tesco za túto ochotu, ktorú pre nás pripravila pre túto potravinovú zbierku a zároveň aj vedeniu našej evangelickej diakonie. Dúfam, že táto potravinová zbierka, ktorá bola robená v tomto roku, že bude takou iniciatívou aj v ďalšom období a že budeme môcť aj my sa znovu do nej zapojiť. Ďakujeme.